Toto leto budú všetky oči uprené na futbalové dianie v Rusku. Neunikne žiadna kľúčka, šprint, pekná akcia. Unikne im však to, čo sa deje mimo oficiálnych záznamov. Skutočná tvár krajiny, v ktorej sa neustále kope do základných ľudských práv. Tento zápas však stále môžeme otočiť. Predstavujeme vám neoficiálnu loptu majstrovstiev sveta. Ankikabol. Futbalovú loptu, do ktorej sa nekope. Podpíšte ju aj vy. Pomôžte oslobodiť tých, ktorí zvádzajú zápas za ľudské práva. www.ankikabol.com